Національне швето Руснацов Шидяне вчора представили у просторію культурно-просвітного друštva Đura Kiš. На початку прослави мішаний хор odšpieval державну і руську гімну. Paroch Šidjanský Michail Režak u príhodnej besedy hovoril, že Rusnácom na tých prostoroch nikto nebolo ľahko i že vše znali len za motíku i pluh, ale ich cerkva otrimala v jedno. Starša i mladša špivácka grupa potom odšpievali vece špivanky a otrimali pri podávanie o vojvoďanských Rusnácov počas Peršej svetovej vojny. Toto jubilarna 15. preslava naša, nacionalna preslava, hej, i evo, utorim, že sme napravíme jednu malu akademiju, predstavíme še s tim malim jednim časom, to što mi kada sme mogli da napravíme, ali u každem slučaju da še vidi, že sme robili prestoti najhoši časi su bili. Mi prišli Nješka da odbavíme ruski tanjec. Kiedy člene vi imate? 7. Kiedy ste počali tancovati? Od počátku septembra. Programa zakončena so nastupom najmladších, ktorí predstaviajú budúcnosť toho našeho najstaršieho družstva, osnovaného 1920 roku. 2020 roku še im pre koronu neudalo organizovať Sviatočnú akadémiu, tá im včerajšia preslava bola náhoda ukázať, co znajú i môžu.